pána predsedu Roberta Fica, ktorému udeľujem slovo. Nech sa páči, pán predseda. Ďakujem pekne, mám pocit, že som v peci. Také strašne teplo ide od tohto, že sa potom prosím nečudujte, ak možno aj bude nejaká malá prestávka na občerstvenie. Vážení priatelia, ešte raz mi dovolte, aby som vás pozdravil a privítal tu v Bratislave. Som rád, že prišiel medzi nás aj náš pán veľvyslanec, ktorý dnes pôsobí v Maďarsku, Pavlis. Vítaj medzi nami, myslím si, že je to významná pozícia vo významnej krajine a držíme ti všetci palce, aby sa tvoja misia naplnila tak, ako všetci spoločne očakávame. Prečo sa stretávame dnes a nie, povedzme, v decembri, alebo ako sme to robili ostatné roky v novembri? Lebo sú tu rôzne okolnosti, na ktoré musíme reagovať včas. Ja keď vidím Janka Richtera, Janko, kde si? Tu. A ďalších predstaviteľov, ktorí možno niekedy pôsobili v strane demokratickej ľavice, tak si pamätajú, že tá naša reakčnosť v tej strane bola hrozne pomalá. Nám trvalo niekedy, kým sa všetky orgány zišli a boli schopné na niektoré udalosti reagovať tak dlho, že už aj bolo po udalosti. A tak aj nejako možno tá strana skončila. Preto prosím, berte tento dátum ako dátum, ktorý považujem za nevyhnutný, pretože sú niektoré veci, na ktoré musíme reagovať dnes alebo v najbližších hodinách, v najbližších dňoch. Predovšetkým si treba uvedomiť, že sa nachádzame v polovičke vládneho obdobia. Je to doba, kedy sa musíme pozastaviť a povedať, či takto pôjdeme ďalej v roku 2026 a 2027. Ďalej máme za sebou špinavú robotu. A tá špinavá robota je konsolidácia, ktorú sme museli urobiť, pretože predchádzajúce vlády nám tu zanechali to, čo nám zanechali. Neradi to počúvajú. Média, všetci, keď hovoríme, že sme dostali najhoršie verejné financie v celej Európskej únie. Taká je pravda. V roku 2023. A kľudne sme to mohli dať, ako som včera povedal na tlačovej konferencii, na Francúzov. Mohli sme povedať, že nech sa páči. Čo ste si nachystali, tak si teraz aj upracte. Ja sa však domnievam, že sme zodpovedná politická strana, ktorá tu pôsobí od roku 1999 a vieme, že urobiť poriadok vo verejných financiách je v záujme celej krajiny. A záujem krajiny musí byť v našej strane na prvom mieste, až potom môže byť záujem strany. Tretia udalosť, okolnosť je veľmi nepríjemná. A to je večný súboj, ktorý zvádzame zo stranou európskych socialistov. Už nás zo dvakrát vylúčili, potom nám poodkladali členstva, potom nás suspendovali. To je jednoducho reťazec udalostí, ktorý trvá už niekoľko rokov, pretože nevieme zosúladiť našu ľavicovú politiku, tú slovenskú originálnu, s pohľadmi bruselských socialistov, ktorí majú úplne iné priority a úplne inak to vidia, ako to vidíme my. Aj preto som navrhol predsedníctvu a všetkým blízkym kolegom, že poďme sa stretnúť už dnes. Čaká nás rozpočet v Národnej rade. Myslím si, že dobre, že ideme do rokovania o rozpočte takto konsolidovaný. A rovnako nás čaká kongres alebo snem strany európskych socialistov, kde pravdepodobne padne nejaké rozhodnutie, ktoré sa týka našej strany. A na toto všetko treba reagovať. Predložil som predsedníctvu, ale aj ďalším všetkým okresným funkcionárom, aj krajským, 10 posolstiev a rozhodnutí pracovného snemu, ktoré máte ako návrh k dispozícii. Ja si myslím, že to je jednoduchý manuál, čo máme robiť do volieb, ktoré budú podľa mňa v septembri v roku 2027. Ďakujem, že ste poslali viacerí pripomienky, ktoré boli zapracované. Ak náhodou nevidíte tie vaše pripomienky zapracované, prosím, hovorte s návrhovou komisiou. Čokoľvek si myslíte, že treba doplniť do tohto dokumentu, môžeme urobiť počas dnešného rokovania. Dnes možno budem vystupovať trochu netradične. Budem vystupovať ako človek, ktorý vám chce predložiť dôvodovú správu k tomuto materiálu.
Pôjdeme preto bod za bodom a pri každom bode sa pokúsim doplniť detaily, ktoré nepatria do takéhoto strategického materiálu, ale tie detaily treba samozrejme pripomínať. Dávame si ako prvú úlohu, vážení priatelia, že Smer Slovenská sociálna demokracia ako rozhodujúca a najstabilnejšia strana súčasnej vládnej koalície deklaruje legitímny záujem a jasný kurz úplne naplniť aj svoje 4. vládne obdobie. My sme vyhrali 5 parlamentných volieb, aj v roku 2010 s 34%, ale niekedy môžete vyhrať suverénne parlamentné voľby, ale nezostavíte vládu. Ale myslím si, že neexistujú dôvody, pre ktoré by sme mali uvažovať o tom, že budú nejaké predčasné voľby, alebo že od tohto jednoducho ustúpime. A píšeme priamo v tom dokumente a navrhujeme, že neexistujú žiadne dôvody, ani žiadna alternatíva, aby sa voľby do Národnej rady konali skôr, ako v riadnom termíne v roku 2027. A samozrejme jedným zo základných predpokladov takéhoto stabilného scenára je schválenie štátneho rozpočtu na rok 2026. Ja som to tam nedával ako návrh, ale súčasne hovorím veľmi jasne. My nemôžeme mať inú ambíciu, ako ambíciu vyhrať parlamentné voľby. My si nemôžeme stavať nižšie ciele. Prosím, jeden nemecký politik v minulosti povedal, ľudia by nemali vedieť dve veci. Ako sa robia párky a zákony. A ja pridávam, ako sa na Slovensku robia prieskumy verejnej mienky. Vy sa nenechajte vyrušovať. Pretože nie je možné, ja som nikdy nekomentoval a nebudem komentovať prieskumy verejnej mienky, ale nie je možné, aby tu niekto vyhadzoval, čo ho napadne. Ja si pamätám obdobie pred niekoľkými rokmi, kedy nám prieskumné agentúry ponúkali, že nám dajú o percento viacej za 10 000 eur. Vieme, kde sme, vieme, čo sme urobili, aké máme za sebou ťažké obdobie. Urobili sme mimoriadne špinavú robotu, pokiaľ ide o konsolidáciu a mohli sme to nechať na nich, ale my sme to urobili. A preto iná ambícia, priatelia, ako vyhrať parlamentné voľby, nemôže existovať. Snáď je toto pre nás nejaká alternatíva, ktorú vidíme voči nám? Nie je to jednoducho. Jasne, nie je alternatíva, nie sú dôvody. Voľby budú v roku 2027 a my tie voľby vyhráme. Bodka, nemáme sa o čom baviť. Je tu jedna vec, kde vás chcem poprosiť a možno by sme mohli urobiť v súvislosti s týmto bodom číslo 1 aj verejnú výzvu na ZMOS a súčasne na Združenie vyšších územných celkov SK8. Mám za to, ak máte na to iný názor, prosím, vyjadrite ho počas dnešnej diskusie, že pre celé Slovensko by bolo najlepšie, keby sme predložili 4-ročný mandát, ktorý dnes majú primátori, starostovia a župani, tak, aby sa voľby regionálne a miestne konali až v roku 2027 po parlamentných voľbách. Myslím si, že to môžeme urobiť aj dnes. Tak oslovujeme teraz oficiálne Združenie miest obcí Slovenska SK8. Prosím, kolegovia, zamyslite sa nad týmto návrhom, pretože my nikomu nič prikazovať nemôžeme, ale ak by došlo k zhode v tejto myšlienke, tak potom môžeme v parlamente prijať príslušné legislatívne zmeny. Je to praktickejšie, pretože komunálne voľby by mali zohľadňovať aj to, čo sa udeje v septembri 27 v parlamentných voľbách. Je to dôležitá vec, viem, že je z toho opozícia veľmi nervózna. Rovnako, keď sa pýtame starostov, primátorov na malých stretnutiach, napríklad keď je zasadnutie vlády nejaké výjazdové, tak zväčša súhlasia. Hovoria, že áno, že si to vedia predstaviť. Takže posielame aj touto cestou túto žiadosť k predstaviteľom miestnej a regionálnej samosprávy, aby sa s ňou vysporiadali. Ako bod číslo 2 v tomto dokumente navrhujeme, že účasť vo vláde je pre Smer Slovenskú sociálnu demokraciu nielen príležitosťou na naplňanie podstatných pilierov našeho politického programu, ale predovšetkým zodpovednosťou za chod štátu, budovanie jeho sociálneho rozmeru a za politickú stabilitu a mierovú orientáciu Slovenska. Smer Slovenská sociálna demokracia takto pristúpil aj ku konsolidácii verejných financií rozvrátených predchádzajúcimi vládami v rokoch 2020 až 2023. Konsolidačné úsilie v roku 2026 bude však prioritne postavené
na opatreniach vedúcich k lepšiemu výberu daní a boju s daňovými únikmi. Pracovný snem Smeru vyzval svojich príslušných vládnych predstaviteľov na prijatie nevyhnutných opatrení v najbližších 3 mesiacoch tohto roku. O čom teda hovoríme? Predovšetkým si musíme povedať, ako som to aj v úvodnej vete v mojom vystúpení už naznačil, že máme svoje vlastné stranické záujmy. Samozrejme, že ich máme. Ale na prvom mieste sa musíme postarať o ten štát, aby fungoval. Preto vás chcem veľmi poprosiť, aby sme si jasne povedali, že my musíme pokračovať v ozdravovaní verejných financií aj v roku 2026. A pán minister to veľmi dobre vie. Lacko, mimochodom, veľká vďaka za obrovské úsilie, ktoré si vynaložil, či už ide o konsolidáciu, alebo ide o samotný návrh štátneho rozpočtu. My sme sa neskryli. Na všetkých tlačových konferenciách sme sa postavili, takto rovno pozeráme do očí, do kamera tým ľuďom a povedali sme, áno, urobili sme konsolidáciu, lebo sme ju museli urobiť. Museli sme ju urobiť. A urobili sme ju tak, ako sa v danom okamihu dalo. Budúci rok, ktorý bude už predvolebným rokom, bude ale rokom, kde sa musíme pozrieť na ozdravovanie verejných financií z úplne iného konca. Aj preto na budúci týždeň v stredu bude v týchto priestoroch jedno obrovské stretnutie, ktoré sa bude venovať daňovým únikom. Budeme sa venovať veciam, ktoré sa týkajú možno aj efektívnejšieho výberu daní, ale budeme rozmýšľať aj, ako ďalej štartovať slovenskú ekonomiku. Ako dostať ďalšie investície sem k nám. Viete, máme toľko podpásoviek. Všetci hovoria, že hospodársky rast má byť vyšší ako, 1%, lebo nás ťahá dole Nemecko a celá Európa. Národná banka Slovenska samozrejme 0,5%. Ak je Peter Kažimír urazený, že ho nechceme zvoliť za guvernéra Národnej banky, tak mu odkazujem, že už bolo dosť zrady. A urobili sme pre nich všetko, čo bolo treba. Ja nevidím žiadny dôvod na voľbu Petra Kažimíra za guvernéra Národnej banky Slovenskej republiky. Rešpektujem, že táto pozícia patrí Hlasu, rešpektujem to absolútne, nech prídu s človekom, ktorý bude vhodný kandidát na túto pozíciu a my v súlade s koaličnými dohodami takéhoto človeka samozrejme aj dostaneme do príslušnej pozície. Vážení priatelia, ak sa pozrieme na to, kde sa momentálne nachádzame, tak si musíme uvedomiť, že nás čaká nielen diskusia o daniach. Nás musí čakať aj diskusia o zoštihľovaní štátu. Nemali sme na to dostatok príležitosti a naviac viete, akých turbulenciách tá vládna koalícia bola. Nie náhodou pripomínam, že patrí medzi premiérov, ktorí 80% energie venujú na konflikty vo vládnej koalícii. Alebo riešenie sporov, ktoré sú medzi jednotlivými ľuďmi. Nie u nás. My sme v pohode. Nám sa klub nerozpadol. Rozpadol sa klub našim koaličným partnerom a sme to museli riešiť. Áno, dnes je to veľmi atypické zloženie vládnej koalície, ale keby sme tieto rozhodnutia neurobili, tak táto vládna koalícia už dnes neexistuje. Téma zoštihľovania štátu pre mňa znamená, že si musíme sadnúť do konca tohto roku a klásť na stôl jednoduché otázky. Spojíme úrad pre verejné obstarávanie s protimonopolným úradom a vytvoríme jeden úrad napríklad pre hospodárskú súťaž? Sme pripravení hovoriť o ďalších ústredných orgánoch štátnej správy, kde vidíme, že je možnosť aj ušetriť, aj sa dostať do polohy efektívnejšieho výkonu štátnej správy? Ale ak to chceme, ak chceme mať, pán minister, ty to potvrdíš, profit z týchto vecí, my ich musíme urobiť tento rok. Preto navrhujem, poďme sa sústrediť na rozpočet. V útorok by návrh rozpočtu mohol byť vo večerných hodinách predložený do Národnej rady Slovenskej republiky. Nebudem teraz hovoriť o taktike, my sa o tom chvíľku rozprávali s pánom predsedom poslaneckého klubu, pretože pri rozpočte sa nedá ani skrátiť rozpráva, musíte nechať každého, aby si porozprával, čo považuje za potrebné porozprávať k rozpočtu. Ale nemôžeme si dovoliť strácať čas, že budeme počúvať 3 týždne mlátenie prázdnej slamy. Lebo tí, čo to spôsobili, chodia dnes na tribúny a vykrikujú, že aké to je všetko zlé, aká je konsolidácia nebezpečná, ako je ja neviem čo, rozpočet. My ideme správnou cestou. Deficit na budúci rok ide dole. To je mimoriadne dôležité. A naviac sme všetky ostatné parametre udržali. Máme historicky najnižšiu nezamestnanosť. Naďalej môžeme konštatovať, vážení priatelia, že mzdy budú rásť. Reálne mzdy budú rásť na budúci rok.
Rovnako môžeme hovoriť o tom, že bude veľký tlak na rast minimálnej mzdy, ktorá sa postupne blíži takmer k 1000. Je to otázka krátkeho času. Môžeme pochopiteľne hovoriť aj o mnohých faktoroch vonkajšieho charakteru, ale celkovo si myslím, že hoci to bola špinavá robota, nie našou vinou, to sme urobili špinavú robotu za niekoho iného, tak sa domnievam, že schválenie štátneho rozpočtu, ak by sa nám podarilo v rozumnom čase, povedzme do 2 týždňov, vytvára absolútny predpoklad na to, aby voľby boli v roku 2027 a nám to vytvára predpoklad, aby sme celý november a celý december venovali témam, čo s daňami na budúci rok, ako sa k tomu postaviť, čo so zoštíhlovaním štátu. Všetci tu fňukáme. Dovolte mi jeden údaj, prosím, Lácko, ty ten údaj budeš asi lepšie vedieť ako ja. Ja som neveril vlastným ušiam. 207 000 živnostníkov podalo daňové priznanie s nulou. 207 000 živnostníkov podalo daňové priznanie s nulou. Nezaplatilo ani euro dane pre tento štát. A neverím, že by ten živnostenský stav sa mal tak strašne zle, pretože vieme, že tí ľudia pracujú. Ja si plne uvedomujem, že byť zamestnaný sám na seba, dokonca niekedy dávať prácu je veľmi náročné. Ale musíme rovnako odpovedať na otázky, kedy skončí tento šedý stav, ktorý je stále za nami. Minule ste sa na tom smiali, znovu to zopakujem, dal som si niečo opravovať a oni sa ma bez zaváňať spýtajú, pán premiér, s blóčikom alebo bez blóčika. Ste normálni? Vy sa pýtate predsedu vlády, že to urobíme bez faktúry? Prvé, čo ich bolo, tak by na mňa skočili médiá, že som si dal niečo urobiť bez faktúry. A toto je bežné. Nám utekajú miliardy. Samozrejme, potrebujeme sa aj trošku pozviechať, pokiaľ ide o okolie. Či je to automobilový priemysel. Myslím si, že to boli správne kroky. Ja pozorne sledujem spolkového kancelára Merca, pokiaľ ide o jeho postoj k roku 2035 a zákazu predaja aut s spaľovacími motormi. A máme to iné veci, to sú energie, plyn, o tom všetkom ešte budeme možno spoločne hovoriť. Takže pracovný snem vyzýva svojich príslušných vládnych predstaviteľov na prijatie nevyhnutných opatrení v najbližších 3 mesiacoch tohto roku. Sadneme, pripravíme. Ak treba, tak bude samostatná schôdza Národnej rady len k tomu. Na prelome novembra a decembra, do nejakého 10. decembra môže Národná rada rokovať len o tomto, až veď vládneme. Snáď nám nebude opozícia hovoriť o tom, o čo máme rokovať v Národnej rade. Ja viem, že to je komplikované, Janko. Ja viem. Ja viem, ako je ťažké komunikovať s koaličnými partnermi. Ale ak má byť niekto hybnou silou tejto vládnej koalície, ak niekto má prinášať nejaké návrhy a nápady, tak to budeme my. A budeme ich tam, ako sa len bude dať, aj presadzovať. Dovolte mi... Ako bod číslo 3 navrhujeme, pracovný snem ostro odsudzuje praktiky protivládnych aktérov v médiách, politických stranách a v ďalších oblastiach hospodárskeho a spoločenského života, vytvárajúcich nepravdivý obraz o Slovensku a ktoré sú zdrojom šírenia nenávisti a neznášanlivosti. Pracovný snem Smeru Slovenská sociálna demokracia ukladá svojim predstaviteľom na všetkých úrovniach, aby túto klamlivú opozičnú taktiku neignorovali, opakujem, neignorovali a verejnosti pri každej príležitosti poskytovali relevantné informácie o ekonomickom a sociálnom stave Slovenska, krajiny s mimoriadne otvorenou a exportne orientovanou ekonomikou. Viete, čo sa nám stalo za tých 25 rokov v politike? Náš prach citlivosti sa úplne vytratil. To, čo sme považovali pred 15 rokmi, Juraj, za niečo neakceptovateľné a skákali sme ako čerti z krabičky, dnes berieme, že to je normálne. To je normálne. Prečítame si nejaký komentár, že nás treba dehumanizovať, že nás treba postrieľať a pozabíjať. Bereme to ako normálne. Bereme ako normálne hoc akú hlúposť, ktorá je napísaná o Slovensku. Veď ak by to bola pravda, čo naši priatelia v médiách a naši oponenti v politike, a dokonca dnes sú to už aj priemyselníci, hovoria o Slovensku, tak táto krajina vlastne neexistuje. Počúval som, že Tomáš Taraba robil poriadky na hospodárskej a sociálnej rade a že pripomenul prítomným pomerne veľkú pravdu. Ja nemôžem počúvať, dámy a páni, že toto je nejaká krajina, kde všetko ide do priemeru, robia sa priemerné výrobky. A čo vám ja, páni priemyselníci, bránim, aby ste robili kvalitnejšie výrobky? Tak ak chcete robiť kvalitnejšie vagóny, tak robte kvalitnejšie vagóny.
Ak máte pocit, že priemerné vágory vám stačia a potom ich predávate niekde na trhu v Rusku alebo niekde inde, tak to je váš problém, ale nie je to môj problém. Nikto, vláda, nevytvára žiadne prekážky na to, aby kdokoľvek má záujem prinášať inovácie a prvotriedne výrobky, aby tak jednoducho robil. Naopak, naša politika na všetky 4 svetové strany zabezpečuje, a je tu pán minister, je tu pán štátny tajomník. V Číne nám bolo jasne povedané, sme krajina, kde nám nebudú robiť problémy s licenciami, pokiaľ ide o vzácne nerasty a nejaké zeminy, ktoré potrebujeme pre automobilový priemysel. Čiže naopak, my robíme všetko preto, aby náš priemysel nemal také prekážky, s ktorými sa stretávajú možno iné krajiny. Odmietam tento nihilizmus. Ja ho fakt odmietam. Je táto krajina samozrejme vystavená veľkým výzvam. Mnohé veci nám nefungujú, veď to dobre vieme. Ale 1,3 milióna ľudí cez cestovné kancelárie vycestovalo do zahraničia. Ďalší milión ľudí išiel po vlastnej osi. A môžeme používať ďalšie a ďalšie argumenty. Áno, môžeme hovoriť o slovenskom zdravotníctve od rána do večera. Ale fakt je ten, vážení priatelia, ešte raz, fakt je ten. Len 2 rezorty dostanú viacej peňazí v rozpočte na rok 2026. A to je školstvo a zdravotníctvo. Keď sme v roku 2010, Monika, končili naše obdobie, tak si pamätám, že rozpočet, pokiaľ išlo o zdravotníctvo, bol na úrovni okolo 130-140 miliárd korún. Máme sa o nejakých 3,5 miliárd eur. Lacko, koľko? 9? Máme 9 miliárd v porovnaní s rokom 2010. A všetci hovoria, nič tu nefunguje, nič tu nie je. Ak to tak je, tak prečo každý, kto pracuje v Anglicku, vo Francúzsku, uteká na Slovensko k lekárovi? Prečo? Každý si jednoducho ide svoje veci vybavovať. Ale ja uznávam, opakujem ešte raz, ja uznávam, že táto krajina čelí veľkým problémom, sme mimoriadne exportne orientovaná krajina, otvorení sme, my cítime čokoľvek, veď si to povedzme, keď Volkswagen si zoberie dovolenku dlhšie ako treba, tak máme problém. Čo si myslíte, že necítime problém, ktorý bol v Jaguari Land Rover? Že prestala výroba, to sú obrovské výpadky, ktoré všetci navzájom pociťujeme. Takže chcem vás poprosiť, vážení priatelia, veľmi vás chcem poprosiť. Toľko sme toho urobili a toľko toho robíme. Veci to nenechajme zobrať. Čo nám niekto nám... A to sú symboly. Keď už nič iné nie, tak ukážte prstom na ten bratislavský hrad, o ktorom tvrdili, že sme ukradli. No nikto ho neukradol, stále tam je. A tí, čo kričali, tak sa tam chodia fotiť na všetky billboardy pred voľbami, každý chce mať za sebou zrenovovaný bratislavský hrad. Máme sa hanbiť za to, že sme rozkopali teraz celé Slovensko, veď sa pozrite. Ja musím oceniť Joža Ráža. Ide jak raketa. Pán Boh zaplať, hovorím, dobrý výber, pokiaľ ide o ministra. Robíme veci v takom tempe, v akom Robo Kaliňák stavia nemocnicu v Prešove, to som v živote nevidel. Začali sme, pred rokom a pol ešte nebolo nič, pred rokom a pol sme prijali prvé rozhodnutie, že fakultná nemocnica Prešove pôjde do vojenskej oblasti. Choďte tam. V roku 2027 bude stáť 1000 lôžková supermoderná nemocnica so všetkým. So všetkým. A oni tvrdia, že tu nič nie je. Akože nič tu nefunguje. Prosím, znovu, a pozerám sa na tie kamery, lebo viem, že to budú opäť strihať, ako sa im len bude chcieť. My si plne uvedomujeme, že krajina je plná problémov. Ja si to plne uvedomujem. Ale odmietam nihilizmu, že tu nič nie je, nič nefunguje a ľudia nič nemajú. Prečo potom, keď ľudia nič nemajú, pravica hovorí o tom, že prvé rozhodnutie, ktoré treba urobiť, je zrušiť 13. dôchodok? Veď to je pilier pravicovej politiky. Všetci hovoria, že sociálny systém dôchodkový je neudržateľný, že ho budeme musieť zmeniť. To znamená, ak niekto hovorí o zmene sociálneho systému v oblasti dôchodkov, hovorí o znižovaní dôchodkov. Veď to hovorte všetkým. Vážené dámy a páni, ak príde pravica a prídu títo nešťastníci, čo spôsobili túto galibu a ktorí dnes chodia na tribúny, tak prvé, čo urobia, znížia dôchodky a zrušia 13. dôchodok. To bude prvý krok, lebo nič iné nevedia. S čím iným prídu? Aké iné opatrenia prinesú? Takže odpovedáme na tento nihilizmus tak. Budeme musieť reagovať. Vráťme sa k tomu prahu citlivosti. Lebo si myslíme, že však už sa toľko toho narozprávalo, nikto si to nevšíma, je to úplne jedno. Nie je to tak. Ľudia potrebujú počuť nejakú nádej. Veď ich nenechajme v tom, že táto krajina je úplne zhumplovaná, nič tu nie, lebo to tak nie je. To tak jednoducho nie je. Kto ide po tých dedinách, tak vidí obrovský rozvoj. Ja mám rád Maďarsko, ale náš vidiek je lepší, ako je maďarský vidiek. O tom netreba absolútne pochybovať z hľadiska kvality života. A to hovorím z
plnou úctou k Viktorovi Orbánovi aj k maďarskej vláde. Taká jednoducho je realita. A môžem uviesť milión ďalších iných argumentov, ktoré to potvrdzujú. Takže bod číslo 3 tohto našeho dokumentu považujem za mimoriadne dôležitý. My musíme ísť do nejakej trochu ofenzívy, viac o tom hovoriť. Aj preto možno treba chodiť po tých stavbách a ukazovať tie verejnosti. Pozrite sa, toto staviame, alebo toto sme urobili, alebo toto ideme teraz urobiť v tomto a v tomto okamihu. Teším sa, že bude vláda v Šuranoch, pokiaľ ide o obrovskú fabriku na baterky, napriek tomu, že vyvoláva samozrejme rôzne kontroverzné postoje, ale je to megafabrika, ktorú potrebujeme, ak hovoríme o elektromobilite a prechode na elektromobilitu ako soľ. To bez toho nejde. Všetci uznávame, že nemôžeme konkurovať Číne, pokiaľ nebudeme túto produkciu dostávať na územie Európy a tu nás s touto produkciou aj nakladať. Pracovný snem po štvrté Smeru varuje pred akýmikoľvek opozičnými a mediálnymi výzvami na nenávisť a dehumanizáciu voličov Smeru a žiada svojich predstaviteľov, aby na takéto nebezpečné tendencie ostro reagovali. Počiarkujem slovo ostro. Vrátane právnych podaní, nakoľko ochrana slobody prejavu a práva na iný ako povinný názor sa musí stať jednou z najvýznamnejších črt politiky Smeru v najbližších 2 rokoch. Na Dukle som citoval Himmlera. A ja ho zacitujem ešte raz, lebo to ich veľmi trápi, keď tieto citáty hovoríme, lebo veľmi dobre vedia, prečo ich hovoríme, tieto citáty. Podľa Himmlera bola vojna súbojom rás a ideológií. Na jednej strane bol krásny nemecký národ s nádhernou kultúrou, fantastický život, a na druhej strane sú stovky miliónov ľudí podradných, ktorí v podstate nevedia, kto sú, čo sú. Ani ich priezviska sa nedajú správne vysloviť. A ich fyzická podstata spočíva akorát tak v tom, že môžete zobrať zbraň a takéhoto človeka zabiť na mieste. To je koncept dehumanizácie. Mienkotvorný denník na Slovensku bez problémov zverejní vyhlásenie, alebo to je jedno, čo to bolo, komentár blázna, on je blázon. Je vám jasné, že Peter Šuc je blázon. A normálne to hovoríme nahlas, keď si uvedomíme, že čo sú to za ľudí. Dúfam, že Ľuboš súhlasíš so mnou. Ďakujem pekne, lebo vieme, o kom sa bavíme. A oni nemajú problém povedať, že ak stretnete Smeráka, tak ho dehumanizujte. To, čo ideme tak ako 15. mája? To ideme bez akýchkoľvek problémov, čítame komentáre typu, že a mali ho doraziť. A on si je sám za to na vine, že ho chceli zastreliť. A škoda, že ho nezastrelili. Robo, jak sa volá to námestie v Handlovej? Námestie slepého cintoru? Na mapách je v Handlovej to námestie označené ako námestie slepého cintoru, akože netrafil. Viete, ak to necháme tak a budeme to vnímať, že to je normálne, a teraz nejde o mňa, ja som to prežil aj s vašou pomocou a som veľmi rád a som v dobrej kondícii, hoci niekedy uťahaný, hoci mám aj niekedy problém s tým atentátom z hľadiska zdravia. Ale to nemôžeme tak nechať. Len tak povedať, že ak stretne niekto voliča Smeru, tak ho dehumanizujte. Čo vám teraz čakať, že niekto vás pozná niekde pri nejakom športe a čo po vás hodí kameň a bude to normálny spôsob správania sa? My musíme podávať oznámenia, žaloby. Viem, že to je komplikované a ťažké, aj to stojí peniaze. Ale musíme sa chrániť. Musíme, pretože toto, čo sa v tomto okamihu deje, pokiaľ ide o nás, našu politiku, už je totálne neakceptovateľné. Vážení priatelia, v Národnej rade Slovenskej republiky obracam sa na vás. Nemôže sa stať, že nejaký poloblázon príde k vám, k poslaneckému klubu, ako tam sedíte. Takto si zoberie mobil a vás natáča a hovorí, debilko, no pod dole, debilko. Viete, o kom sa bavíme? A druhý blázon je hore na balkóne, pobehuje tam a všetko to nahráva. Kebyže sme v civilnej spoločnosti, tak to vybavíme 3 fackami. Ale nie sme v civilnej spoločnosti, sme v politickej spoločnosti. Ja vás preto vyzývam, pán predseda poslaneckého klubu, rokuj s koaličnými partnermi a nájdite novú právnu úpravu, ako sa s týmito vecami vysporiadate. Nemôže chodiť, jednoducho nie je možné. Veď to je...
Ja vás mnohých poznám v poslaneckom klube, viem, ako máte mnohí veľké ruky. A určite ste mnohí sa potili s tými rukami pod stolom. Ale viete, že nemôžete nič urobiť. Jasne, že nemôžete nič urobiť. Ale nechať sa urážať od takéhoto človeka. Urobte si s tým poriadok, lebo ak nezačneme tam, ak je normálne, že môže prísť ústavný činiteľ, poslanec Národnej rady a nadávať kolegom v parlamente, že debilko, tak to ľudia považujú za normálne. A potom je normálne, že zoberie pištoľ a po niekom vystrelí. Je to vážna vec. Prosím, toto je aj otázka našej ochrany a ja vás budem podporovať, chcem poďakovať. Máme tu dobrý právny tím okolo Roba Kaliňáka, ktorý je pripravený, či je to David Lindner a ďalší, ktorí sú pripravení pomôcť s právnymi podaniami, s návrhmi. Však, Ľuboš, ty si často predmetom rôznych sporov tohto typu a vieš, ako je dôležité mať za sebou kvalifikovanú právnu ochranu. Dostávam sa k bodu 5, ktorý je mimoriadne citlivý. Pracovný snem Smeru Slovenská sociálna demokracia, plne rešpektujúc nezávislosť orgánov činných v trestnom konaní, vyjadruje poľutovanie a súčasne počudovanie. Mám tu, že nad nečinnosťou, ja by som povedal nad selektívnou činnosťou. Asi dám návrh, že na tú nečinnosť zmeníme na selektívnou činnosťou orgánov činných v trestnom konaní v prípadoch evidentného porušenia zákonov zo strany protivládnych aktérov, ale aj v prípadoch zneužívania trestnej politiky štátu v rokoch 20 až 23 voči politickej opozícii, najmä voči predstaviteľom strany Smer, Slovenská sociálna demokracia. Je fakt, že Smer, Slovenská sociálna demokracia nekontroluje ministerstvo vnútra. A rovnako nekontrolujeme ani generálnu prokuratúru. Nemáme ako, pretože generálny prokurátor bol kandidátom Borisa Kollára, ak si dobre pamätám, keď bol volený generálny prokurátor. Dobre hovorím, alebo sa mýlim? Myslím, že to bola strana Borisa Kollára, ktorá navrhla generálneho prokurátora do tejto funkcie. Neuveriteľne nám škodí, a pritom my s tým nič nemáme. Nám neuveriteľne škodí, že my poukazujeme na vážne zlyhania a ľudia sa pýtajú, no dobre, a prečo nedoručujete? A ako mám doručovať? Ja nemôžem povedať ministrovi vnútra, že na toho človeka dajte obvinenie, nemôžem zavolať prokurátorovi, že pán prokurátor, začnite tohto človeka, ja neviem, stíhať a podajte na neho obžalobu. Ale to neznamená, že budeme ticho, stačilo. Nám to neuveriteľne ubližuje. Pretože my sme v rokoch 20 až 23 obrovskú energiu minuli na to, aby sme povedali, čo sa pre Boha v rokoch 20 až 23 dialo. A opäť sme na to zabudli. Zabudli sme na to. Viete, teraz tu sedíme, biele košele, kravatičky, pohodička, minerálčka, čajík, ale niekto tu sedel vo väzbe. Nejakí ľudia zomreli v rokoch 20 až 23. Hlasovanie, Tibor, 76-74 v mojom prípade znamenalo, že keby bolo opačné to hlasovanie, tak dnes takto tu nie sme. Pretože by ma bývali držali vo väzbe až do parlamentných volieb, bez akéhokoľvek zaváhania. Preto nemôžeme byť ticho a tváriť sa, že všetko je v poriadku. Nie je to v poriadku. A môže sa generálny prokurátor na mňa hnevať, koľko chce. Ak vyjde článok v denníku N alebo v denníku SME, veľmi rýchlo konajú. Ale keď my urobíme tlačovú konferenciu obrovskú s dôkazmi o tom, ako sa niekto priživuje na štátnych peniazoch, ako pácha subvečné podvody, tak nám odpovie, že on nepozná verejné trestné oznámenie. Ale ja poznám zásadu ex offo. Každý prokurátor má povinnosť konať, ak sa dozvie informácie, ktoré naznačujú spáchanie trestného činu. Preto pokyny nevieme dávať, ani to robiť nebudeme. Ja nebudem ako Mikulec, Matovič alebo Lipšic organizovať porady. Tibor, ty dobre vieš, aké porady organizovali. Ako nás tam krágľovali. Ako sa zneužívalo to trestné právo. Nebudeme to robiť. Ani sme to nikdy nerobili. Ale vy dobre viete, čo vám ľudia hovoria. Už radšej o to ani nehovorte, buďte ticho, lebo toho človeka aj tak ste mu nič neurobili. Je to náš obrovský handicap. Je to spôsobené možno aj tým, že nemáme ministerstvo vnútra a nemáme možno aktívnejších ľudí, ktorí by viedli vyšetrovateľov, prosím vás, robte. Ak sú tam nejaké dôkazy, robte. Veď nikto nechce nikoho zatvárať. Ale musia prísť na svetlo Božie tie hrôzy, ktoré tu boli napáchané. A naviac my máme strašne morálne navrch. Ako skončil ten prezident Kiska? Ani ho nechcem volať prezident. Právoplatne odsúdený za daňový podvod. Prezident Slovenskej republiky právoplatne odsúdený za daňový podvod. Samozrejme, všetky médiá, ako keby to nebolo. To je tichučko, to je v poriadku, nič sa absolútne nedieje.
Ako sa potom máme pozerať na prezidentské voľby v roku 2014? Boli férové? Neboli férové? Jasne, že boli neférové. A čo s tým už dnes urobíte? Nič. Čo máme hovoriť, keď vidíme Sarkozyho vo Francúzsku? Kufre peňazí od Kadáfiho. A ja stále som tomu nerozumel, čo mi Kadáfi hovoril v tom stane, keď som s ním bol. On mi stále niečo hovoril, že máme kamarátov v Európe, pomáhame im. Tak asi vedel, o čom hovorí v tom okamihu. A potom tak aj dopadol. My sa máme hanbiť, keď vidíme pána bývalého komisára Reindersa, ktorý tu mudroval, keď sme sedeli s ním, Robo Kaliňák a ďalší, že pán komisár, tu sa páchajú zločiny. On na to povedal, to sú individuálne prípady, nejako nesystémové, keby to bol systém. Dnes podozrivý z prania špinavých peniazí, aby ho šlak trafil. Rozumiete? A títo ľudia nám tu budú rozprávať, že my sme, ja neviem aký, že sa k tej PSK nakoniec ešte dostanem. Von der Leyenová, ja sa snažím byť veľmi, samozrejme, je to kolegyňa, sedí tam ako šéfka komisie. No, mal by som ja mať SMS-ky s Pfizerom. Alebo nejaké iné veci, ktoré boli a ktoré sa týkali nákupu. A som rád, ďakujem, Monika, europoslanci, ďakujem. Však aké máte iné možnosti? Prečo sme my podporovali veci, ktoré sú jednoducho všetci, áno, na vás je tam nález príslušných orgánov, takže veľmi správne sa k týmto otázkam staviate. Preto neviem, ja znovu som vo veľkej pasti, pretože nechcem urobiť žiadnu chybu, aby niekto nepovedal, že ovplyvňujeme orgány činné v trestnom konaní. Ale odmietam akceptovať, že keď napíše denník SME, tak začnú trestné konanie, preveruje sa a my keď prídeme takmer v zostave všetkých ministrov, bol tam minister spravodlivosti, predložíme relevantné dôkazy, zmluvy, všetko, tak nám odpovie, že on nepozná verejné trestné oznámenie. Tak čo vám, tak to urobím tak, napíšem mu jednu vetu a vždy pán generálny prokurátor, podávam trestné oznámenie a dôvody sú uvedené v priloženom disku. A tam si to pozrieť v tlačovú konferenciu ešte raz. Neviem, čo vám urobím. Je to vážny problém, ale roky 20 až 23 nesmú zostať, ešte raz, nesmú zostať zabudnuté. Prosím, to si nemôžeme dovoliť. Pracovný snem Smeru berie na vedomie informáciu o návrhu vylúčiť Smer, Slovenskú sociálnu demokraciu zo strany európskych socialistov, tzv. PS, z dôvodu zakotvenia dvoch pohlaví do ústavy a účasti predsedu strany na oslavách víťazstva nad fašizmom na viacerých miestach sveta, vrátane Ruska a Číny. Návrh na vylúčenie je výsledkom dlhoročného postupného vzdialovania sa autentickej slovenskej ľavice od bruselských predstav o tom, aké hodnoty a priority majú presadzovať ľavicové a sociálno-demokratické strany. Žiaľ aj o mieste mieru v európskej integrácii a v mierovej politike. Pracovný snem s ľútosťou konštatuje, že strana európskych socialistov nechce umožniť prítomnosť predstaviteľov Smeru na kongrese, na ktorom sa má o vylúčovaní rozhodovať. Pracovný snem poveruje predsedníctvo, aby v otázkach členstva v PS rozhodlo samostatne ešte do konania kongresu. Pracovný snem súčasne poveruje poslancov Európskeho parlamentu za Smer, aby rokovali o ich začlenení do inej existujúcej alebo novo vznikajúcej frakcie, kde bude väčšie pochopenie a priestor na uplatňovanie strategického východiska, podľa ktorého zmysl má ústrednou témou budúcnosti Európy, aj Slovenska má byť mier, hospodárska prosperita a z nej vychádzajúca kvalita života občanov. Rovnako aj vyvážený postoj k suverenite v rámci európskej a transatlantickej integrácie, najmä ak ide o životne dôležité záujmy členských štátov, a to aj tých menších. Je to taká, nazvime, nepríjemnosť. Som trošku nahnevaný, priznám sa, ale myslím si, že je to logický vývoj, ku ktorému došlo po dlhých rokoch. Monika, ja som prvýkrát spozornil, keď som ako predseda vlády došiel do frakcie socialistickej v Európskom parlamente a mal som vystúpenie, kde sme hovorili, išlo o roky 2006 až 2010, sme robili tedy zákonník práce, ako sa robili veľké úpravy, naozaj sme prinášali významné témy ľavicového charakteru. Som vystúpil a sa postavila pani poslankyňa z Holandska a mi povedala, že Robert, samozrejme, tam to je familiárne, toto tu nikoho nezaujíma. Ja ti budem veriť vtedy, že si lavičiar, ak budeš na čele pochodu homosexuálov v Bratislave.
a budem viesť možno nejaký transparent. Úplne vážne. Úplne vážne mi to povedal. Tedy som pochopil, že pozor, tu nie je niečo všetko, ak má byť. Potom viete, že nám pozastavili členstvo kvôli spolupráci so Slovenskou národnou stranou prvýkrát. Potom druhýkrát so Slovenskou národnou stranou. Teraz nám zase pozastavili členstvo. Čiže to nie je, že teraz sa niečo udialo. To je dlhoročný spor, ktorý medzi nami je. A my ho musíme rozlúsknuť. Prosím, kľudne, ak máte na to nejaký názor, tak sa vyjadrite, ale asi najlepšie riešenie bude, keď to necháme na predsedníctvo, ktoré sa poradí, že či urobíme my nejaký prvý krok, alebo si počkáme na rozhodnutie. Mal som, Katka, telefonát s predsedom strany európskych socialistov, bývalým švédskym premiérom. Ja neviem, či môžem o tom telefonáte hovoriť. Môžem? Poprvé mi bolo povedané, že každý správny lavičiar pozná viac ako dve pohlavia. Po druhé mi bolo povedané, že niektorí nemeckí kolegovia sú nervózni, keď chodíme oslavovať víťazstvo nad fašizmom. Spitzenkandidát mal vyhlásenie za Nemecko, že on si neželá, aby som sa ja stretával s Putinom a so Xi Jinpingom, že socialisti nemôžu akceptovať kamarátov Putina alebo čínskeho prezidenta. Ja nie som s Putinom a so Xi Jinpingom kamarát, sme kolegovia. A mojou povinnosťou je sa s nimi stretávať. Naopak si myslím, že to mnohí hovoria so žiarlivosťou, lebo sa v živote ani nepriblížia k ním na 3 kilometre. Nie ešte, aby mohli rokovať o veciach, ktoré sú pre Slovensko dôležité. Ďalej, samozrejme, som sa snažil argumentovať, že ale Štefan, však máme nejakú ľavicovú politiku. My máme krajinu, ktorá má nejaké historické korene, ktoré sa ľudia nejako žijú, sú nábožensky orientovaní. Prevychovávaj tých náboženských ľudí. Nauč ich, že sú 4 pohlavy a nie 2. Keď to mám takto povedať. Povedal mi, že ich nezaujíma, že my máme tu na nejaké projekty, ako sú vlaky zadarmo, že riešime dnes nájomné bývanie, že máme zákonník práce, že sa blíži minimálna mzda v 1000-eurovej hodnote, že nám rastú reálne mzdy. Nie, to sú hodnoty. Kdeže hodnoty? Hovorím, dobre, Štefan, môžem prísť teda na snem, ale kdeže? No takže ja si myslím, že to musíme vyriešiť definitívne, pretože my sme niekde úplne inde. Doteraz nechce pochopiť bruselská ľavica, ju tak budem veľmi slušne nazývať, že ak chcete prežiť v konkrétnej krajine, tak musíte robiť politiku pre konkrétnu krajinu. Nedá sa robiť politika tá, ktorú vám nadiktujú v Bruseli. Jednoducho to takto nefunguje. Pýtal som sa ešte Štefana, ktorá mi povedz, pri tej vašej slávnej bruselskej politike, koľko máte socialistických a ľavicových premiérov. Však ich nevieš ani na prstoch jednej ruky zrátať. Tak ich málo. No ale to sú hodnoty. No tak maj hodnoty a nemaj nikoho. Ak takto má vyzerať politika. Veď čo ja mám pre Boha ignorovať, vážení priatelia, že keď som teraz sa vás pýtal, koľko chodíte v nedeľu do kostola, tak možno 3/4 tu zdvihnete ruku. Lebo to je normálne. Lebo také je Slovensko. A čo to mám ignorovať? Mám ignorovať, na akých historických koreňoch táto krajina vznikla? Máme sa tváriť, že budeme iní a že budeme prevychovávať občanov Slovenskej republiky k niečomu, čo jednoducho nefunguje? Však snáď máme iné priority. Ľavicová politika nemôže byť o homosexuáloch pre Krista Pána. Kto im ubližuje? A stále dookola LGBTI a LGBTI a LGBTI. Nikto nikomu tu neubližuje. Nikto. A považujem rozhodnutie, ktoré sme prijali po definícii manželstva, ako jedinečného zväzku muža a ženy, že sme zakotvili 2 pohlavia a ďalšie veci za mimoriadne dôležité. Akí sú všetci nervózni, že už nebudú môcť chodiť po školách s tými debilnými prednáškami. Lebo vedia, že na to potrebujú súhlas od rodičov. Ja by som nechcel, ja nemám malé dieťa, ale by som nechcel, aby niekto mozog 10-ročného chlapca alebo dievčaťa vytieral s nejakými nezmyslami. Už som teraz počul som, že vraj deti majú právo na sebaidentifikáciu. A to čo je? Akože čo? Že sadne si a poviem, že som pes, mačka alebo lampa? Čo som? Kde som? Preto veľmi správne rozhodnutie. Počúvajte, toto rozhodnutie, ktoré absolútne zapadá do slovenského priestoru. Absolútne. Nemáte nikto dôvod ani len centimetr sa hanbiť za zmenu ústavy Slovenskej republiky, ktorú sme urobili. Naopak. Veď ešte ideme ďalej. My robíme typické ľavicové projekty. Tak sa teda môžeme spýtať našich kamarátov ľavičiarov. Kto z vás zaviedol obedy zadarmo na školách? Kto z vás zaviedol vlaky? To sú symboly.
Aký máme zákonník práce, Janko? Keby sme nemali taký zákonník práce, tak je to dnes podstatne komplikovanejšie. A preto som veľmi rád, čo včera povedal Taraba, šéfke Konfederácii odborových zväzov na tom stretnutí. Tiež si budeme musieť sadnúť a rozprávať sa o tom, že ako nastaviť spoluprácu. Odbory sú naši strategickí partneri. My musíme s odbormi pracovať. A musíme si povedať, že čo má byť obsahom tej spolupráce. Viete, to tak zrazu vyzerá, že za konsolidáciu zodpovedáme my. A namiesto toho, aby sa išlo protestovať pred tých, ktorí spôsobili, že je tu konsolidácia, tak dobre, že my dnes nie sme najväčší ľavicové netvory, ktoré tu robia kroky alebo rozhodnutia, ktoré poškodzujú ľudí. Urobili sme konsolidáciu tak, ako sa dalo. Ako sa dalo. Nie je to jednoduché, som rád, že sme udržali aj 13. dôchodok, aj energopomoc, aj to s tou energopomocou. Všetci sú nadšení a napnutí, že ako dopadne energopomoc. Normálne dostanú ľudia peniaze. 430 miliónov eur potrebujeme, alebo 420. Momentálne máme vyzberaných asi 380, ešte potrebujeme 40 miliónov. Hovorím teraz o európskych projektoch a v médiách. Fico narazil, to vraj nebude z európskych peniazí, z akých to bude to z európskych peniazí. Len to na projektoch zberáme doma. Sú to stále európske peniaze. Samozrejme, že hľadá sa všetko na svete, len aby bolo povedané, že nedoručujeme. Energopomoc bude doručená. 90% jednoducho ľudí vedia. Nedotkli sme sa dôchodkov, nedotkli sme sa ničoho, sociálny systém garantujeme. A naopak, ešte raz to odtadiaľ to vyhlasujem, ak príde pravicová vláda, prvé, čo urobia, znížia dôchodky. To vám garantujem. Nebudú to vedieť inak urobiť. Len touto cestou. A my, pri všetkom tom marazme, pán minister, vyššie výdavky do školstva, vyššie výdavky do zdravotníctva, energopomoc, zachovali sme 13. dôchodok, urobili sme všetko, čo bolo treba. Všetko. Jasné, že boli aj nepopulárne rozhodnutia. Ale to je za nami, pretože rok 26 je rok, kedy pôjdeme na poriadky vo verejných financiách iným štýlom. Pracovný snem ukladá všetkým svojim predstaviteľom na všetkých úrovniach parlamentnej a vládnej moci, aby dôsledne presadzovali koncept suverénnej slovenskej zahraničnej politiky a pozícií orientovaných na ochranu národnoštátnych záujmov Slovenska vo všetkých oblastiach, predovšetkým pri zabezpečení dostatku energií za rozumné ceny. Pán minister, aký máme pás najsilnejší v poradí? 7, 8? Zatiaľ 9, ale pracujeme na tom, aby sme boli 8. Dobre. Máme 9. najsilnejší pas na svete. A si zoberiete, že kam sa s tým pasom všade dostanete bez víz. Z koľkých? 183 krajín. Zo 183 krajín máme 9. najsilnejší pas. Preto, lebo dohodli sme s Čínou bezvízový styk. Máme Vietnam, bezvízový styk. A sú ďalšie a ďalšie krajiny, ktoré sa pridávajú, čo je veľmi dôležité pre vzájomné vzťahy aj pre podnikanie. Preto suverénna zahraničná politika orientovaná na všetky 4 strany, to nie je floskula. To je reálny výkon, ktorý na každodennej báze robíme. Veľmi sa teraz trápime s tými energiami. Veľmi sa trápime. Pozerám rozhodnutia, ktorým nie vždy rozumiem, teraz 100% clá voči Číne. Nám sa vyhrážajú, že keď neprestaneme odoberať ropu a plyn z Ruskej federácie, tak budú tiež nasadené nejaké tarify proti nám. 1. januára 2028 má začať platiť repowering, čo znamená, že nebudeme môcť odoberať ruský plyn ani cez Turkstream, ako ho dnes odoberáme. O rope ani nehovorím. Je v tom strašne veľa špinavej politiky. A vôbec tam nejde o žiadne princípy. Každý chce na tom zarobiť. Len my sme sa bohužiaľ z krajiny, ktorá bola na začiatku rúry, stali krajinou, ktorá je na konci rúry. A na konci rúry, keď ste, tak môžete mať veľké problémy. My repowering nemôžeme podporiť, ani to neurobíme. Vítam, že sa ďalšie krajiny hlásia a odmietajú túto bláznivú myšlienku Európskej komisie. Rovnako aj teraz som povedal, aj budem si za tým stáť, že mala by Európska komisia predložiť, a budeme o tom hovoriť s predsedom Európskej rady, s pánom Koštom, nejaké zmysluplné návrhy, pokiaľ ide o automobilový priemysel a pokiaľ ide o ceny energií. Nie som energetik. Energetici mi hovoria v Európe, že len na nás je, ako si nastavíme ceny energie. To na nás. Tak potom prečo máme elektrínu niekoľkonásobne drahšiu, ako majú v Spojených štátoch alebo niekde inde? Prečo? Kto na tom zarába? Kto má záujem na tom, že náš priemysel nie je konkurencieschopný kvôli vysokým cenám? Kto má záujem na tom, že ak sa zastaví tok plynu z Ruska, to sú malé objemy, budeme odkázaní na dovoz skvapalneného plynu alebo iného plynu, ktorý bude drahší. Zase bude všetko drahšie. Ako máme konkurovať? Preto
koncept suverénnej slovenskej zahraničnej politiky orientovanej na všetky 4 strany sa ukázal ako životaschopný. A nikto nám ho nemôže vytknúť. Nikto, pretože nikoho nezrádzame. Veľmi presne pokračujeme ďalej. Pracovný snem ukladá svojim vládnym predstaviteľom, aby naďalej podporovali členstvo Slovenskej republiky v Únii Európskej a v NATO v zložitom období ich adaptácie na geopolitické a ekonomické zmeny a vynaložili maximálne úsilie na presadzovanie našich suverénnych názorov a záujmov v týchto dvoch pre Slovensko dôležitých medzinárodných organizáciách s dôrazom na zabezpečenie mieru v európskom priestore a jeho ekonomickú prosperitu. Veď my vieme, kde sme a čo chceme. Ale nemôžeme súhlasiť s každou hlúposťou. Veď to je tá naša suverenita, že keď sa niečo udeje v tej únii, tak prídeme a povieme, máme na to iný názor. A máme právo na iný názor. Veď sa nám aj veľa vecí podarilo, podľa mňa, robme s týmito vecami ďalej. Pracovný snem Smeru celej slovenskej verejnosti principiálne oznamuje, a chcem to podčiarknuť, principiálne oznamuje, že politika mieru patrí k základným pilierom strany, ktorá je za čo najrýchlejšie ukončenie najvýraznejších vojenských konfliktov na Ukrajine a v Gaze a súčasne verejne zdôrazňuje, že nedovolí zaťahovať Slovensko do žiadneho vojenského dobrodružstva, na ktoré pre Slovensko neexistujú žiadne morálne, historické či medzinárodnoprávne dôvody. Tešíme sa z vývoja v Gaze, dúfam, že to dobre dopadne celé. To už nemalo nič spoločné s ľudskosťou, s ničím. Tie obete boli obrovské. Opäť málo o tom hovoríme. Cez Roba Kaliňáka sme poslali do Gazy asi 6 tónov humanitárnej pomoci. 6 tón humanitárnej pomoci. Cez Jordánsko sa to zhodilo padákmi na Gazu a stovky rodín určite v Gaze si pomohli tým, že mali k dispozícii základné potraviny. To je prístup. Rovnako, prosím, nenechajme sa my zvyklať, keď sme dali jasné stanovisko, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine. Nebudeme dodávať a darovať Ukrajine žiadne zbrania. To platí. Ak si chcú niečo kúpiť, no nech si kúpia, nech sa páči. Keď nepredáme my, predá niekto iný. Ale budeme pomáhať len tam, kde je to humanitárne. Ja som skoro odpadol, keď som počul, že darovanie odmiňovacieho zariadenia je vojenská technika. Aká vojenská technika? To je humanitárna záležitosť. UDSK, ktorú treba, hovorím teraz o bagre, o bagroch, Tatrovkách, ktoré pomáhajú pri sutinách a pri jednoducho opravách. To je vojenská technika. Znovu to poviem, aby to neboli žiadne pochybnosti. Vláda, ktorú vediem, nebude darovávať Ukrajine žiadne zbranie, ani náboj. Ak si chce niečo Ukrajina kúpiť, má dosť peňazí, nech si kúpi. Tak, ako kupuje od iných. Ale humanitárne sme pripravení ísť do všetkých projektov, ktoré robíme. Teším sa, že vidíme sa na budúci týždeň v piatok v Košiciach alebo v Michalovciach, teraz sa ešte o tom rozhoduje, kde bude spoločné rokovanie opäť ukrajinské a slovenské, kde chcem nadviazať na dobré projekty. Mňa veľmi bolí tá vojna, veľmi ma bolí tá vojna, ktorú vidím na Ukrajine. A vždy, keď sa stretávam, či je to prezident Putin alebo kdokoľvek iný, vždy túto tému otváram. Zdá sa však, že táto vojna zatiaľ nemá riešenie. Zatiaľ ho nemá, to riešenie. Pretože asi nemá nikto taký vplyv na Ruskú federáciu, ako možno to vidíme v Gaze, kde došlo k určitým rozhodnutiam. Ale mier, toto si my nemôžeme nechať zobrať, prosím. A hlavne, keď budete počuť také tie hrdinské reči, že poďme bojovať a s kým chcete ísť bojovať a za čo? Keby sme dnes vyhlásili mobilizáciu, tak 97% mladých ľudí má ploché nohy alebo má infekciu. Kto by išiel a za čo? Keby sme nemali dôvod, ešte raz, však my nemáme vojnu. Na vojnu potrebujete mať motív. Ja som o tom motíve hovoril veľa na Dukle. Rozumel som, čo je motív, keď tí ľudia vedeli, že do čoho idú. Veď na takom malom úseku zomrelo toľko ľudí, že to možno bola najkrvavejšia vojna horská vôbec, aká kedy bola v Európe. Len samozrejme, niekde inde padnú traja vojaci, tak sa z toho urobí obrovský film. My, ako keď sme nevedeli ani tieto tragédie tej verejnosti predať a povedať, že počúvajte, toto sa tu udialo. Tam sú príbehy o tom, ako vlastnými telami, keď už nevedeli tie guľometné hniezda zlikvidovať, tak vlastnými telami zavalili tie guľometné hniezda, aby mohli ísť jednoducho ďalej. Mier je pre nás slovo, ktoré bude rozhodujúce aj vo volebnej kampani. Lebo od začiatku to hovoríme a stále to zdôrazňujeme. A
A nebudem tu počúvať nejakých nešťastníkov, ktorí tu rozprávajú a myslia si, že vojna je nejaká počítačová hra. Že zahrám si na počítači a potom si pôjdem sadnúť v Bratislave do kaviarne a dám si kávičko zákusok. A potom na druhý deň si znovu sadnem k tomu počítaču a zahrám si vojnu. To nie je vojna. Vojna je strašná vec. Ja si neviem predstaviť, nestačí teda, že ma strelili do brucha a som si povedal, že tak, ak toto je vojna, tak nikdy, akože nikdy, prosím, toto musí byť mierová strana. Ani neuvažujeme o ničom inom. A ja navrhujem, a hovorím to aj z tejto pozície, že mier sa musí stať principiálnym slovom. Nič také dôležité nie je. Nič. Môžeme sa hádať o výške daní, či bude 1% vyššia alebo nižšia. Ale pokiaľ to nebude kľud, a pokiaľ sa bude niekto báť, či mu nepadne nejaká raketa alebo bomba do záhrady, tak sme skončili. Áno, môžeme viesť súboje ideologické, také, onáke, pokiaľ ide o fungovanie tohto štátu. Ale neexistujú kompromisy s vojnou. Neexistujú. Najmä u nás. My žiadnu vojnu nemáme. Nemáme žiadnych nepriateľov. Ja odmietam toho alebo tamtoho označovať za strategického nepriateľa. My nemáme žiadnych strategických nepriateľov. Slovensko je mierová krajina a chce sa priateliť s každým, kto má záujem sa priateliť s nami. A sme malá krajina, musíme sa sústrediť na vlastné veci, na vlastné problémy a nie ešte podpichovať, ako to dnes vidíme od progresívneho Slovenska alebo demokratov, veľkých bojovníkov. No už by som ich teda videl. Už by som ich videl, keby niečomu došlo, čo by sa udialo. Pracovný snem Smeru ukladá všetkým členom, funkcionárom, organizačným zložkám dôsledne pokračovať v politike autentickej slovenskej sociálnej demokracie, rešpektujúcej národné, historické, kultúrne a kresťanské korene, vernej sociálnej spravodlivosti a solidarite so silným dôrazom na skutočné sociálne potreby občanov Slovenskej republiky a priaznivé podmienky pre hospodársky rozvoj ako ideovom jadre strany. Toto záverečné posolstvo, ktoré dávame do tohto materiálu, hovorí, že spor so stranou európskych socialistov neznamená náš odklon. Odklon urobili oni, nie my. Ak niekto chce vidieť autentickú lavicu, nech príde na Slovensko. Toto je autentická lavica. Samozrejme, že sme niekedy tvrdí, vieme prijať aj tvrdé rozhodnutia, máme tvrdé vyjadrenia, ale toto je autentická lavica. Autentická lavica je, keď garantujete ľuďom dobré podmienky, pokiaľ ide o zákonník práce, keď držíte sociálny systém, keď aj sa musia urobiť nejaké úsporné opatrenia, tak to robíte tak, aby sa to nedotklo až tak strašne dosiahnutých práv, ktoré v sociálnej oblasti máme. Ja sa domnievam, že sme na správnej ceste. Cyril a Metód. Všetko to patrí k nám. Veď to sme my, to sme Slovensko. Čo teraz sa budeme tváriť, že tu do roku 1989 bola komunistická strana a ja som bol členom komunistickej strany. A že za to teraz sme tu niektorí, ktorí sú možno ešte ideologickejší vyhranení ako niekto iný, že to nebudem rešpektovať. To sa mám za to hanbiť, že pochádzam z dediny, kde celá dedina je orientovaná tak, ako je orientovaná, alebo si to želá bratislavská kaviareň. Toto je autentická lavica. Ak nezídeme z tejto cesty, priateľ, ak nezídeme, teraz vás prosím o jednu vec, lebo to, čo čítate, vidíte, musí byť strašné pre vás. Ja vás rozumiem, ja mám toho niekedy dosť. Ja vám všetkým odporúčam, dajte si ešte na 2 týždne klapky na oči a dajte si vatu do uši. Ale ja nepochybujem ani sekundu o tom, že ak budeme ďalej pokračovať ako autentická ľavica, a nech mi rozpráva pán Štefan, jak sa volá? Löfven, bývalý švédsky premiér, čo chce. Ak budeme pokračovať ako autentická ľavica, my tie voľby v roku 2027 vyhráme. Držte sa. Ďakujem pekne.